Snaha zapasovať sa do cudzej formy nás stojí obrovské množstvo energie. Keď prestaneme hrať rolu, stane sa niečo magické. Príťažlivosť pravdy. Začneme k sebe priťahovať ľudí, ktorí milujú naše skutočné ja, nie našu masku. Vnútorný pokoj. Odpadá stres z toho, že nás niekto odhalí. Kreativita. Naša jedinečnosť je naším najväčším kapitálom. Nikto nevidí svet presne tak, ako ty. Naše chyby nie sú kazy. Sú to naše textúry. Robia nás uveriteľnými a ľudskými. Byť sám sebou neznamená, že sa prestaneme vyvíjať. Znamená to, že náš rast vychádza z nášho vnútra, nie z tlaku okolia. Klikni na tlačidlo odoberať a zapni si zvonček. Budujeme to spolu.